Rieka zbierka uvádza. Múdrosť. Tak ma trošku inšpiroval aj jeden priateľ, ktorý mi hovorí, že to je taký múdry človek, ale myslel týmto výrokom človeka, ktorý má 2 vysoké školy a je naozaj vzdelaný a tak ďalej. Tak som sa zamýšľal vždycky, že, a hlavne po takýchto výrokoch, že prečo si ľudia myslia, že študovanosť, vzdelanosť, informovanosť, že je múdrosť? Že prečo si to ľudia myslia? Tak som začal rozmýšľať a vyvstala mi z toho otázka, že teda čo je múdrosť? Logicky. Keď som si pripravoval toto vyučovanie, tak som rozmýšľal podľa toho, jak to vždy robím, že zjednodušovať veci. Poznáte ma, že vždy hovorím, že veci sú vo svojej podstate jednoduché. Preto sa dajú aj jednoducho vysvetliť a snažím sa vysvetľovať veci tak, aby ich poňali aj deti v podstate. Len toto bolo veľmi ťažké. Nevedel som nájsť príklad, ako oddeliť proste múdrosť od vzdelanosti, od inteligencie a od podobných vecí. Až kým som neprišiel na to, že čo urobil človek, čo vyrobil človek podľa seba, podľa svojho štýlu myslenia, podľa svojej inteligencie a tak ďalej. Som došiel na to, že vlastne jediná taká naozajstná technická vec je počítač. Počítač totižto človek začal vyvíjať preto, aby dosiahol umelú inteligenciu. To znamená, chce vyvinúť stroj, ktorý rozmýšľa a koná samostatne ako človek. Samozrejme, ešte tam nie sme v počítači. Tak som si zobral počítač a zdalo sa mi to ako dobrý, nie moc dokonalý, ale najdokonalejší príklad, aký som dokázal zistiť. Takže na počítači. Počítač má operačnú pamäť, takzvanú. To sa volá RAM a je to pamäť, v ktorej sa ukladajú veci dočasne v okamžiku, keď pracujú. Tam sa vlastne ukladajú veci, tie, ktoré vidíte na obrazovke, s ktorými momentálne robíte, keď pracujete s počítačmi. Čiže ja by som to prirovnal k človeku, akože je to krátkodobá pamäť u človeka. Počítač má aj dlhodobú pamäť. To je hard disk, kde sa ukladajú údaje, dáta. Kde sa proste ukladajú súbory, ktoré urobíte, alebo ktoré si stiahnete z internetu a podobne. A tejto pamäti si to pamätá na tomto harddisku dlho. Čiže to by som povedal, že to je u človeka dlhodobá pamäť. Schopnosť naučiť sa. Proste dlhodobo si pamätáme nejaké veci. Počítač vykonáva prerátavanie vecí v procesore. Má procesor. To je to, čo vlastne preratáva tie veci, ktoré robíte na tom počítači už priamo. Tam prebiehajú všetky tie pracovné procesy, ktoré sa robia, ktorý ten počítač momentálne robí. A to by som nazval v ľudskej reči inteligenciou človeka. By som prirovnal, teda nenazval, ale prirovnal. Je to vlastne schopnosť spracovávať tie údaje, ktoré sú uložené alebo proste, s ktorými sa pracuje momentálne. Narábať s nimi. No a programy, bez ktorých by ste na počítači nič vlastne nemohli robiť, sú vlastne schopnosti, ktoré vykonávajú už konkrétnu činnosť. Každý program vie nejakú konkrétnu činnosť a je schopný urobiť jeden kreslí, jeden píše, druhý stiahuje maily a podobne. Keď sa tak zamyslíte nad tým, tak vlastne tu nikdy v tom nie je múdrosť. Všimli ste si, že proste múdrosť, presne, krásna vec. Že čo je v počítači vlastne múdrosť? Pre počítač čo je múdrosť? Že múdrosť je vlastne to, prečo existuje. Prečo robí to, čo robí. A tomu dodáva človek zvonku. Človek, ktorý pracuje na tom počítači, mu dodáva vlastne zmysel existencie. To je len príklad. To nám vlastne ale dalo taký obrázok, že vlastne je to vonkajšia záležitosť. Že múdrosť pre počítač je vlastne vonkajšia záležitosť. A aby som završil ten príklad, predstavte si, že počítač si povie, že bude si robiť, čo chce. Že jednoducho on si bude spúšťať inteligentné procesy, bude si robiť, pustí si program, urobí si v ňom, čo chce, uloží nejaký fakt dobrý súbor, niečo dobre urobené. Dneska sa to už nestáva, ale kedysi sme to zažili. Viete, čo sme tak hovorili, keď nám počítač začal robiť niečo, čo sme nechceli? Že sa nám zbláznil počítač. A teraz preniesme to, poďme k ľudským bytostiam. Najznámejší človek, ktorý bol považovaný za mimoriadne múdreho, bol Šalamún, ak si pamätáte. Toho pozná dodnes každý. Na celom svete v podstate vedia ľudia, kto bol Šalamún. Tak sa zamyslíme, čo bola jeho múdrosť. Šalamún mal veľa vedomostí? Možno mal, ale nie to bola tá múdrosť. Čo obdivovali toľkí vládcovia okolo Izraela vtedy, keď sa prišli pozrieť, pokloniť Šalamúnovi. Dokonca až kráľovna do Sáby
prišla za ním a je napísané, že urobila dobre. Že sa bola pozrieť na ňo, aký je múdry. V podstate väčšina tých kráľov študovala ďaleko viac ako Šalamún. Mala prístup k ďaleko väčšiemu množstvu informácií ako Šalamún. V čom bol rozdiel? Aj oni. Najznámejší príbeh o Šalamúnovi hovorí o tom, jak rozsúdil dve ženy, ktorej patrí dieťa. Ak si pamätáte tento príbeh, sa pýtam, na základe čoho ako to dokázal, na základe čoho ich rozsúdil? Na základe čoho určil, že toto je dieťa? Nikto nemal žiadnu informáciu, nikto mu nepovedal, že toto je jej dieťa, on to vôbec nevedel. Napriek tomu to dokázal v pravde spravodlivo rozsúdiť. Šalamún videl podstatu vecí. Jeho múdrosť robila to, že on v každej veci, v každom okamihu, v súvislostiach videl podstatu tých vecí. Videl tú esenciu, z čoho tá vec je. Neviem, či chápete. On proste vedel, aká tá vec je, aké má vlastnosti, z čoho pochádza, z čoho je a v akú má súvislosť v danom kontexte, v danej situácii. Preto dokázal aj rozsúdiť to dieťa tak, ako dokázal. Jednoducho, on vedel sa zorientovať v tej situácii bez toho, aby mal informácie. Podľa toho, na čo sme zameraní, ale vo svojom živote, tak podľa toho máme aj to videnie podstaty veci. Podľa toho, ako sme zameraní, naše základné nastavenie, tak podľa toho vidíme podstatu veci. Hneď vysvetlím. Ja by som tu urobil takú pauzu s tým, že poviem jednu poučku, aby som to zhrnul. Múdrosť je schopnosť žiť podľa samotného zmyslu bytia. Dáva vám to zmysel, čo hovorím? Múdrosť je vlastne schopnosť žiť podľa zmyslu bytia človeka. Teraz hovoríme o ľuďoch. Samozrejme, vedomosti, inteligenciu, schopnosti, charakter. Tieto veci sa nedajú oddeliť od múdrosti. To nechcem zahodiť, ale oni nie sú múdrosť. Oni sú nástroje, ktoré sa dajú použiť múdro aj nemúdro. Ale nie je to múdrosť samotná. Múdrosť, vďaka tomu, že je to schopnosť žiť podľa zmyslu bytia, zmyslu existencie, múdrosť stavia najpodstatnejšie veci vždy na prvé miesto. Odkiaľ mal Šalamún múdrosť? Od Boha, lebo si ju pýtal. Boh mu ju dal do srdca. Nie je ani napísané, že mu ju dal do hlavy, do mysle, do inteligencie. Boh mu ju dal do srdca. Tiež zaujímavé. Takže, múdrosť evidentne nepochádza zo vzdelania. Ja by som povedal, že vzdelanie niekedy až prekáža múdrosti. Ľudia, ktorí sú vzdelaní, čím máme viac, vlastne to tak zo všeobecným, čím máme viac vedomostí tých, jak funguje príroda, jak funguje fyzika, veci, tak tým ako keby sme mali menšiu a menšiu bázeň pred Bohom, ako keby sme si ho menej vážili a proste ako keby nás to trochu oddelovalo od Boha a to si myslím, že to je nerozumné, že to nie je vôbec múdre, ale skôr nemúdre. By som povedal, že je to bláznivé. Je napísané v žalmoch 111. žalm 10. verš. Počiatok múdrosti je bázeň Hospodinova. Výborný rozum majú všetci, ktorí to robia. Jeho chvála stojí na večnosť. A potom sú príslovia 9.10. Počiatkom múdrosti je bázeň Hospodinova a známosť Najsvätejšieho je rozumnosťou. Čiže najsilnejšia pohnutka naša by mala byť v našom srdci bázeň Hospodinova. To by mala byť najsilnejšia pohnutka v našom živote, najsilnejšia. To je ten základ, jak sme nastavení. To, čo ja volám vždycky, ak si pamätáte, toho opakujem, to je to základné nastavenie nášho srdca. Potom nás to privádza prirodzene, ale na rozdelenie múdrostí podľa zmyslu existencie. Podľa tohto nastavenia srdca človeka. Lebo ak má človek zmysel existencie v tomto svete, v tele, v tom, aby tu bol úspešný, aby sa to mal dobre, aby sa zariadil tu na tejto planete, tak vravíme síce o múdrosti, ale o ľudskej múdrosti. A ak má niekto zmysel existencie v Bohu, tak dostáva od Boha tú Božiu múdrosť. Ľudská snaha o múdrosť, keď si pamätáme zo začiatku úplne z Genesis, je vlastne prvý ľudský problém. Lebo človek sa snažil o múdrosť, ktorá je nezávislá na Bohu, ktorá ho robí presne to, čo som hovoril, ktorá ho robí menej báznivým, menej závislým na Bohu. Lebo ja chcem ovládať veci, súvislosti, udalosti. Biblia nás preto varuje pred ľudskou múdrosťou. Varuje a pokladajú za hlupáctvo, za bláznivosť.
Ak ste si všimli, tak Biblia často hovorí, že máme vyhľadávať múdrosť a zase v inom verši nás varuje pred múdrosťou. Vlastne to je presne to rozdelenie, že Biblia chce, aby sme mali múdrosť Božiu, ale nechce, aby sme sa spoliehali na ľudskú múdrosť. Lebo nezávislosť človeka na Bohu, ja by som sa vrátil opäť na začiatok a prirovnal by som to k snahe byť nezávislý počítač na človeku. Je to v podstate to isté. Ten počítač úplne stráti zmysel existencie. A človek vlastne tiež, človek, ktorý sa stane nezávislý na Bohu, vlastne úplne minie zmysel svojej existencie. Úplne sa proste minie, čo vieme, že je čo? Čo je minutie sa cieľa? Hriech. Presne. Boh to zariadil tak, ako to popisuje. Ja by som to prečítal z 1. Korinským 1, 18 až 21. Lebo slovo kríža je tým, ktorí hynú bláznovstvom, ale nám, ktorí dosahujeme spasenie, je mocou Božou. Lebo je napísané, zahladím múdrosť múdrych a rozum rozumných zavrhnem. Kde je múdry? Kde je učený v zákone? Kde je dišputant tohoto sveta? Či Boh neobrátil múdrosti tohoto sveta na bláznovstvo? Lebo veď v múdrosti Božej svet skrze múdrosť nepoznal Boha, zalúbilo sa Bohu skrze bláznovstvo kázne spasiť veriacich. Toto je tá výmena v Biblii, múdrosť, raz dobrá, raz zlá. Prečítam ešte raz ten posledný verš. Lebo keď v múdrosti Božej svet skrze múdrosť nepoznal Boha, zalúbilo sa Bohu skrze bláznovstvo kázne spasiť veriacich. Všimli ste si, že jak sa tam to strieda? Celé. Takže vidíme, že Božia múdrosť z pohľadu ľudí, z pohľadu sveta, svetskej múdrosti je bláznovstvo. A opačne, z pohľadu Božej múdrosti sa tá svetská, tá ľudská múdrosť zdá úplným bláznovstvom. Ja by som to nazval dvomi záhradami. V Biblii sú také dve záhrady, v ktorých sa odohrávajú tieto veci, také, o ktoré sa opieram. Jedna z nich je Eden, čo vieme z Genesis ešte. Eden znamená luxus, potešenie, pôžitok. A tam ľudia urobili naša vôľa. Budeme ako bohovia. To bola ľudská múdrosť. Chceme vidieť dobré, zlé. Budeme ako bohovia. A potom druhá záhrada je Getsemane, kde Pán Ježiš Kristus vravel Bohu, nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Dve záhrady. Svetská múdrosť je postavená na skúsenostiach a na rozume človeka. Ale nie je dobré aj tak, ja nechcem urobiť totálne nepreniknuteľnú hranicu medzi múdrosťou, skúsenosťami ľudskými a medzi tým Božím zjavením múdrosti, ktoré dáva Boh človeku. Lebo Božia múdrosť používa aj ľudské skúsenosti. Mnoho normálnych múdrych vecí používa Božia múdrosť, ale v podriadení tej Božej múdrosti, v podriadení Božej vôle. Hej, že sa stávajú tým pádom súčasťou tej Božej múdrosti. Aj tie bežné skúsenosti. A tak používa tieto veci Božia múdrosť presne tak, ako nás to učí Biblia, v podriadenosti Duchu Božiemu, alebo vo výklade Ducha Božieho. Ako sa prejavuje múdrosť, sa píše v Jakubovi, napríklad prečítam za všetko len Jakuba 3:13 až 17. Kto je múdry a rozumný medzi vami, nech ukáže zo svojho pekného obcovania svoje skutky v múdrej a krotkej tichosti. Ale ak má horkú závisť a svár vo svojom srdci, nechválte sa a nelúhajte proti pravde. Tá múdrosť neprichádza z hora, ale je pozemská, telesná, démonská. Lebo kde je závisť a svár, tam je aj nepokoj i každá zlá vec. Ale múdrosť z hora je ponajprv čistotná, potom pokojná, prívetivá, povoľná, plná milosrdenstva a dobrého ovocia, nepochybujúca a nepokrytecká. Takže, aké je teda potrebné mať zameranie, cieľ cesty života, zameranie života človeka s múdrosťou Božou? Aké máme zameranie podľa Biblie? My, už ako novozákonní veriaci. Našim cieľom života je byť obrazom Boha podľa charakteru Pána Ježiša Krista. To je nová zmluva. Takže, keď ideme do dôsledkov, na Božiu múdrosť, na to, aby sme mali naozajstnú Božiu múdrosť, je nutné znovu zrodenie. To jasne vyplýva z toho, jak ideme v tom texte ďalej a ďalej. V opačnom prípade, ak ľudia nemajú znovu zrodenie, tak majú rôzne mystické špekulácie, rôzne náboženské špekulácie, všeličo takéto, ale nemajú Božiu múdrosť.
preto ľudia môžu veriť takým až niekedy až totálnym hlúpostiam, že človek sa až diví. Proste nemajú Božiu múdrosť. A jak je povedané, ak človek neverí Bohu, verí hocičomu. Potom je to už jedno. Ako vidíte, tak bez toho dáru od Boha, čo je znovu zrodenie, by nám bola úplne na nič. Celá večná múdrosť celých vekov tohto sveta je nám úplne na nič. Môžeme sa učiť, až sa uučíme úplne. Ale bez toho, aby sme boli poddaní Bohu, aby sme boli znovu zrodení, oddaní Bohu a aby sme dostali od Neho múdrosť, bez toho nič. Ján 3.3 píše: A Ježiš odpovedal a riekol mu: Amen, amen ti hovorím, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. My jak vidíme kráľovstvo Božie? Len Božou múdrosťou dneska. Môžeme naozaj uvidieť. Bez tých špekulácií náboženských, všelijakých a podobných. Takže, ešte raz. Odkiaľ pochádza Božia múdrosť? Od Boha. Prečítal by som k tomu príslovia 2.6. Lebo Hospodin dáva múdrosť, z jeho úst pochádza známosť a umnosť. A ako môžeme teda múdrosť získať? Ako nám ju dá Boh, keď ho poprosíme? Znovu zrodenie je podmienka. Ale mechanizmus, ako nám dá Boh do srdca múdrosť dnes. Cez slovo Božie. Cez slovo Božie. Slovo Božie dnes máme zapísané. Voláme ho Biblia, Sväté písmo. A oživuje nám ho Duch Boží. Bez toho, opäť je to len litera, opäť je to len, vieme si z toho urobiť ľudskej múdrosti. Toto je výborná kniha, jak postaviť kopec ľudskej múdrosti. Pokiaľ nám to neoživuje Duch Boží v našom srdci, tak ani to nie je Božie slovo potom. Takže, presne tak, ako je napísané. Boh dáva, Židom 1.1 je napísané, kým zadávna mnoho ráz a mnohým spôsobom hovoril Boh otcom v prorokoch, za týchto posledných dní nám hovoril v synovi. Doteraz sme povedali to tak, že môžeme vidieť z povedaného, že múdrosť nie je iba vedomosť. Nám nestačí, alebo proste, keď o niečom vieme, že to je dobré, to ešte nie je múdrosť. Dokonca aj keď vieme, ako to Boh chce, to ešte stále nie je múdrosť. Vedieť nestačí. To je, skôr by som povedal, bláznostvo, lebo kto vie a nekoná podľa toho, čo vie, tak nie je múdry, ale je blázon. Ak viete niečo, že Boh chce, že je to dobré a nerobíme to, tak proste nie sme múdri. Sme nemúdri. Aplikovať múdrosť Božiu teda znamená čo? Zosúladiť svoj život s Božím slovom, s Božou múdrosťou, s Božou vôľou. A to priamo dnes, keďže sme v tomto období žijeme, sveta, v ktorom žijeme, znamená zosúladiť náš život so zmluvou Pána Ježiša Krista, ktorú máme. Preto si dovolím tvrdiť, a by som prišiel k takému záveru, že základ našej múdrosti dnes, v dnešnej dobe pre nás, čo sme tu, znamená rozumieť, že Pán Ježiš Kristus za nás zomrel na kríži. Rozumieť, že nie sme už občania tohto sveta, že žijeme na tejto zemi iba pre nebeské kráľovstvo. Sme na ceste domov, kde sa pokloníme pred kráľom kráľov a pánom pánov a vydáme mu počet. Zúčtujeme svoj život k jeho nohám. Preto my už nežijeme pre hodnoty tohto sveta. Neuprednostňujeme svoje potreby, svoje chcenie pred samotnou Božou vôľou, pred Bohom. Lebo my patríme jemu. On nás vykúpil, on si nás kúpil. My mu patríme, my sme v podstate jak ten počítač, že patrí tomu človeku, čo na ňom robí, keď si ho kúpil teda. Ale naozaj my na 100% mu patríme. Naša duša, duch, telo, prostredie, v ktorom žijeme, životné prostredie, ktoré nám dal, všetko patrí Bohu. Amen. Diskusia. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňo svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom.
Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Eka zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku Eka zbierka zverejňujem zdarma.